dávate prístup sociálnej sieti a ľubovoľnej inej aplikácii, ktorú máte v telefóne, že má prístup napríklad k fotogalérii, ktorú máte vo svojom telefóne, má prístup k textom a k mikrofónu. To znamená, pred tým, ako si inštalujete sociálnu sieť, to všetko je v podmienkach a tým pádom vy udelujete verifikovaný súhlas s tým, že sociálna sieť môže pracovať s galériou vášho telefónu. Využite každej jednej aplikácie, ktorú máte v telefóne, čiastočne nebezpečná. Vrátane sociálnych sietí, pretože môže dojsť k úniku napríklad fotografií, ktoré nechcete, aby niekto uzrel. Môj tip je, ja mám samostatný telefón, z ktorého telefonujem a v ktorom mám napríklad bankové veci, v ktorom mám fotografie súkromné a mám samostatný telefón, ktorý je venovaný vyslovene sociálnym sieťam, aplikáciám, rôznym editačným programom a tak ďalej. Takéto riziko si môžete prerozdeľovať. Jeho hygienu, lebo ten telefón, kde budete mať všetky aplikácie, si zoberte, že ešte aj budík, áno, nevyhovárame sa, budík tiež máme na inom telefóne. Počasie, že